Na hlavných akciových indexoch, ako je S&P 500 alebo Eurostock 50, po prípade DAX alebo Nasdaq, je výraznejšia korekcia od 8 zhruba do 10% a takisto padajú aj niektoré technologické akcie. Takže poďme sa na to pozrieť, že či je to príležitosť na nákup alebo eventuálne, že či treba ešte počkať. Toto je 11. diel zo série Investovanie. Moje meno je Peter Rakvica a vítam vás na YouTube kanáli investičnyblog.sk. Tak ako som spomenul v úvode tohto videa, tak na hlavných akciových indexoch je výraznejší pokles niekde od zhruba 7 až do 10%. A keďže sa zaoberáme na tomto YouTube kanáli investovaním, tak sa poďme teda pozrieť na tieto hlavné akciové indexy a po prípade na niektoré akcie, ktoré by mohli byť zaujímavé na nejaký prvý nákup. Na úvod tohto videa by som chcel upozorniť, že toto video je čiste len informatívneho charakteru a neslúži ako nejaká ponuka alebo tip na investíciu do ktoréhokoľvek finančného inštrumentu, ktorý tu budem spomínať. To znamená, že pokiaľ sa rozhodnete investovať, tak by ste sa mali poradiť so svojím finančným poradcom, poprípade si sami urobiť nejakú analýzu toho trhu. Pretože investovanie je rizikové a je s tým spojená strata finančných prostriedkov. Takže teraz by sa vám mal na obrazovke zobraziť graf hlavného akciového indexu S&P 500. Tento budeme brať ako základ, pretože sa v ňom nachádza 500 najväčších amerických spoločností a odzrkadľuje v podstate ekonomiku takmer skoro celého sveta. Takže keď sa pozriete na ten daný graf, je to denný graf. Denný znamená to, že každá tá jedna sviečka, či už červená alebo zelená, znamená, že buď v daný deň cena rástla, pokiaľ je tá sviečka zelená, alebo v daný deň cena klesala. Ak sa môžete pozrieť na v podstate ten graf, ktorý teraz vidíte, tak vidíte, že už takmer mesiac nám cena akciového indexu S&P 500 klesá a klesá nám zhruba z cenovej úrovne okolo $7015 a vyklesala nám až niekde pod úroveň 6345. Momentálne sa nachádzame na cene 6485. Keď si to dáme, aby sme videli celkovú históriu, tak tu vidíme, že počas minulého roka, niekedy v mesiaci február až máj, nám tiež tento akciový index výrazne vyklesal a to bolo spôsobené tým, že Trump vtedy zavádzal tie jeho skvelé clá a vtedy vlastne tam bol takýto nejaký prepad. Daný prepad bol veľkou príležitosťou na nákup. Pokiaľ by ste v danom čase do toho vstúpili, tak by ste mali celku veľmi zaujímavé percentuálne zhodnotenie. Aktuálne tento pokles na S&P 500 môže tiež znamenať celku zaujímavú príležitosť k nákupu alebo eventuálne k nástralovej pozícii alebo po prípade nejakej pravidelnejšej pozícii nejakého ETF na S&P 500. Za chvíľočku si potom ukážeme, že aké ETF by to mohlo byť. Konkrétne ETF ale menovať nebudem. Takže tuto krásne vidíte, že ten pokles je zaujímavý, ale treba dávať pozor na to s tým, že ten pokles môže byť ďaleko väčší a pokiaľ by ten pokles bol cez 20%, tak sa preklopíme do medvedieho trhu. Takže treba byť opatrný a pokiaľ sa rozhodnete nejaké ETF na tento index nakupovať, tak by som do neho zatiaľ investoval maximálne štvrtinu voľných finančných prostriedkov, ktoré máte určené práve na investíciu do tohto indexu a v prípade, že by ten pokles bol väčší, tak potom môžete po prípade doinvestovať druhú štvrtinu a pokiaľ by sme sa preklopili do medvedieho trhu, tak vám ešte zostane 50% z investície, ktorú máte pripravenú konkrétne na vstup do takéhoto ETF a môžete potom vlastne prikupovať a tým pádom priemerujete cenu. Keď sa pozrieme teraz na index európsky, napríklad Eurostock 50, tak tu vidíme, že ten pokles bol výraznejší, ale aj ten posun smerom nahor je už teda väčší. Tie otvorené pozície, ktoré vidíte v grafe, tak tie som ja otvoril na tradingových účtoch, čiže nie na investičných.
A samozrejme takéto niečo vôbec neodporúčam, pretože čo sa týka tradingu, tak ten je ďaleko rizikovejší ako je investovanie a keďže tam obchodujete na paku, tak môžete prísť o všetky vami investované finančné prostriedky. Následne samozrejme môžeme pozrieť aj na Nasdaq, tu vidíme obdobný graf ako na S&P 500 a tiež vidíte, že to je pekne vyklesané, takže aj toto je možnosť vlastne, že vstúpiť s nejakou nástrelovou pozíciou aj do nejakého ETF na Nasdaq. A takisto, keď sa pozriete napríklad na DAX, tak ten tu máme tiež parádne vyklesaný, takže tu máme tiež nejakú príležitosť. No a potom si pozrieme ešte ďalší akciový index, ako je napríklad japonský Nike a tam vidíte tiež pokles, takže po prípade môžete diverzifikovať svoje investície aj do ETF, ktoré kopíruje buď tento akciový index alebo po prípade nejaký azijský index. Pretože keď sa pozrieme napríklad na niektoré ETF napríklad na Čínu a na Indiu, tak toto je napríklad jedno z ETF, alebo to teda konkrétne teraz na obrazovke vidíte CFD, ale pokiaľ si nájdete nejaké ETF na Čínu, tak môžete vlastne do neho investovať. Tu vidíte tiež veľmi pekný pokles a takisto ešte výraznejší pokles je na CFD, na ETF, CFD na Indiu a tu krásne vidíte, že ten pokles je veľmi zaujímavý. No, takže, ale zase samozrejme neodporúčam investície do CFD, ale treba si nájsť príslušné ETF. Ja osobne si vytváram portfólio u brokera Freedom24. Tí z vás, ktorí ma sledujete, tak to dobre viete. Pokiaľ by ste si aj vy chceli vytvárať portfólio u brokera Freedom24, tak linka na daného brokera je v popise tohto videa. A pokiaľ by ste si tam chceli urobiť teda registráciu a založiť aj účet, tak ja som o tom natáčal video a to video vám vybehne tuto hore. A teraz sa poďme pozrieť na nejaké tie ETF u brokera Freedom24, takže ja ich tu mám niektoré potvárané. Samozrejme ešte raz opakujem, že toto nie je investičná rada, ani investičné odporúčanie a ani ten výber tých ETF, ktoré vám tu ja budem ukazovať u brokera Freedom24, neznamená, že ja nakupujem konkrétne tieto ETF. Pokiaľ chcete vedieť, aké konkrétne ETF napríklad ja u Freedom24 nakupujem, tak sa môžete bezplatne zaregistrovať u tohto brokera. Nie je podmienkou si tam vložiť zatiaľ peniaze, ale na to, aby ste videli moje portfólio a po prípade, aby vám chodili spraviť o tom, že aké sú pohyby na mojom účte u brokera Freedom24, tak to môžete vidieť na linku, ktorý nájdete v popise tohto videa. Je tam vlastne linka na môj eurový účet, čiže pokiaľ budete mať nejaké jedno konto, tak sa treba prihlásiť na odber toho eurového účtu, aby ste videli všetky pohyby na tom mojom eurovom účte, ale je tam aj linka na môj dolárový účet, aby ste videli aj teda pohyby a moje portfólio, ktoré mám v dolároch. Prečo to mám v týchto dvoch menách? Je to kvôli tomu, aby som diverzifikoval. A prečo vlastne v rámci mien diverzifikujem, tak o tom som tiež natáčal jedno video a to video vám vybehne teraz tuto hore. Takže poďme na tie ETF, ktoré ja som si tu nachystal. Tu momentálne môžete vidieť ETF s tickerom VAA. Je to teda ETF, do ktorého viete investovať u brokera Freedom24. A tu vidíte, že to dané ETF tiež kopíruje v podstate ten daný index S&P 500 a vidíte, že to je tiež vyklesané. To znamená, že je to jedna z možností, pokiaľ by ste chceli investovať do konkrétne indexu S&P 500, tak je to jedna z možností, ktoré ETF si môžete vybrať. Následne tu vedľa na ďalšej karte mám nachystané ETF, ktoré kopíruje akciový index technologický, čiže Nasdaq. A tu tiež pekne vidíte, že je to od svojich maxim vyklesané a teda tiež to môže byť jedno z ETF, do ktorého by ste, alebo ktoré by ste si mohli nejakým spôsobom začať nakupovať, pretože ten pokles je teda príležitosť. A túto potom vám ukazujem ďalšie ETF. Toto ETF je konkrétne ETF, ktoré kopíruje hlavný akciový index Eurostock 50, čiže hlavný európsky akciový index. Tie predtým dva boli teda americké. Ja osobne by som odporúčal nakupovať tie ETF
tých amerických indexov, ako je S&P 500 a Nasdaq v amerických dolároch a naopak európskych indexoch, napríklad eurách. Tým pádom aj diverzifikujete to menové riziko, o ktorom som rozprával, alebo o ktorom som natočil v minulosti to video. Následne tu sa môžeme pozrieť na ďalšie potenciálne ETF-ko. Je to ETF-ko na Čínu a tu tiež vidíte celkom výrazný pokles a tak ďalej. Ako sa vyznať v ETF-kách, tak o tom som tiež natáčal video a to video vám vybehne na obrazovke tuto hore. Tuto potom máte, čiže teraz vidíte ETF-ko na Čínu a ja sa tu prepínam na ďalšie ETF-ko a to ETF-ko je s tickerom QDV5, je to ETF-ko na Indiu a tiež vidíte, že tu je veľmi výrazný pokles. Ja osobne všetky tieto poklesy vnímam ako príležitosť pre začínajúceho investora na to, aby eventuálne mohol si nakúpiť nejaké svoje prvé ETF-ka, ale s tým, že treba brať do úvahy, že je to teda nástrelová pozícia a v prípade, že by to vyklesávalo ďalej, tak samozrejme to treba prikupovať s tým, aby ste priemerovali cenu. Ideálne je to nakupovať na pravidelnej mesačnej, poprípade štvrťročnej báze, alebo poprípade si nastaviť percentuálny pokles a keď ten daný percentuálny pokles na tom danom ETF-ku nastane, tak ho nejakým spôsobom prikúpiť. Ale ešte raz chcem pripomenúť, že časovanie trhu pre začiatočníka nie je vhodné. S tým majú problém aj profesionáli. No a ešte by som vás chcel upozorniť aj na celku zaujímavé prepady na určitých akciách. Samozrejme, tých akcií je ďaleko viacej ako tie, ktoré vám tu ja ukážem, ale chcem len také, ktoré mňa nejakým spôsobom zaujali. Takže napríklad je tu celku zaujímavý prepad na akcii spoločnosti Microsoft. Ja osobne Microsoft považujem za veľmi zaujímavú a perspektívnu firmu do budúcna. Tu môžete vidieť, že ešte minulý rok tá akcia sa pohybovala na úrovni okolo $555. Aktuálne sme na cene 363. Pre mňa osobne napríklad toto je už veľmi zaujímavá a férová cena na túto spoločnosť a ja osobne ju určite s najväčšou pravdepodobnosťou do portfólia v najbližších dňoch zaradím. Potom je tu druhá spoločnosť, ktorú pravdepodobne tiež všetci poznáte a to je Adobe. Väčšina z vás používa vo svojich smartfónoch na čítanie PDF, pravdepodobne Adobe Reader. Poprípade niektorí z vás, ktorí upravujete fotky, máte Photoshop alebo Adobe Illustrator. Po prípade tí z vás, ktorí striháte videa, tak možno poznáte Adobe Premiere. A tu keď sa pozriete, ešte minulý rok sme sa hýbali na cene okolo 420 a momentálne sme na cene 240, čo je takmer o 50% pokles. Takže toto je, si myslím, že tiež celku dosť zaujímavý, nebudem hovoriť tip, ale proste zaujímavá akcia, ktorá do budúcna má podľa mňa veľký potenciál. Následne tu máme veľmi výrazný pokles aj na spoločnosti Meta, ktorá sa ešte minulý rok pohybovala na úrovni okolo 800, aktuálne je cena 553. Tu si treba dať ale veľký pozor, pretože tá Meta momentálne čelí dosť vážnym súdnym sporom ohľadom toho, že niektoré malé deti začínajú byť závislé na sociálnych sieťach a tých žalob môže tam byť viacej a tým pádom by to mohlo napríklad v budúcnosti vyklesať v podstate nižšie. Tí z vás, ktorí sa zaoberáte alebo eventuálne zaujímate o investovanie, tak s najväčšou pravdepodobnosťou poznáte najznámejšieho investora, ktorým je Warren Buffett a tento vlastní spoločnosť Berkshire Hathaway. A keďže je aj takáto konzervatívna spoločnosť celku dosť zaujímavom poklese, klesla oproti cenám v minulom roku z úrovne niekde $540 na aktuálnych 476, tak tiež to môže byť veľmi vhodná alternatíva napríklad k indexu S&P 500, pretože vo väčšine rokov táto spoločnosť svojím zhodnotením poráža tento index. Ale je to naozaj veľmi konzervatívna akcia. Takže to je z mojej strany, čo sa týka nejakej ukážky toho, že aké sú príležitosti na trhoch
na investície všetko. Ja by som chcel upozorniť ešte raz na to, že ani jedna z tých informácií, ktoré som tu dal, nie je odporúčaním na nákup konkrétnej danej akcie alebo daného ETF-ka. Samozrejme, pokiaľ chcete investovať, tak by ste si mali spraviť nejakú vlastnú analýzu, poprípade tak, ako som povedal, poradiť sa so svojím finančným poradcom a až na základe toho robili nejaké svoje prvé rozhodnutia. Treba brať do úvahy to, že ten trh sa môže preklopiť do medvedieho a v tom prípade ten pokles môže byť potom ďaleko výraznejší a eventuálne dlhodobejší a práve treba preto myslieť na to, že treba mať dostatočnú hotovosť a nie pri investíciách, pri prvých investíciách investovať všetko, ale treba v podstate si to rozdeliť na viacero tranží. A vždy, aj keď urobíte tú nejakú poslednú investíciu, tak nezabúdajte na to, že hotovosť je král a ideálne je vždycky držať u daného brokera, u ktorého máte účet, aspoň štvrtinu peňazí v hotovosti, aby pri prípadnom ďalšom ešte poklese ste vedeli vždy dokupovať a eventuálne priemerovať tú danú cenu. Pokiaľ chcete sledovať moje portfólio u brokera Freedom24, a chcete sledovať to dolárové portfólio, tak vám odporúčam vlastne ísť do popisu tohto videa, kliknúť na linku, ktorú uvádzam, kde je možný prístup, verejný teda prístup k môjmu portfóliu na účte v dolároch vedený u brokera Freedom24 a stačí vám urobiť bezplatnú registráciu a toto portfólio uvidíte a takisto vám budú chodiť správy o pohyboch na mojom účte, či už niečo nakúpim alebo predám, tak by ste mali byť o tom informovaní. A pokiaľ chcete vidieť aj portfólio na mojom eurovom účte, tak opäť treba zase dole kliknúť na tú linku, ktorá teda je na sledovanie môjho eurového účtu a tam môžete zase sa registrovať. Pokiaľ ste tak už urobili v dolárovom účte, tak buď vám stačí len sa prepnúť, alebo po prípade možno vám umožní urobiť odber aj tohto druhého môjho v podstate účtu a takisto budete dostávať všetky informácie o pohyboch na danom účte. Pokiaľ chcete viacej informácií a konkrétnejších, tak máme Discord, na ktorom v podstate združujeme ľudí, ktorí sa zaujímajú o investovanie a o trading. A môžete sa do tejto našej Discord skupiny prihlásiť cez linku, ktorá je taktiež v popise každého jedného videa. A to je už naozaj z mojej strany na toto video všetko. A vidíme sa v najbližších dňoch pri nejakom ďalšom zaujímavom videu, či už o tradingu alebo o investovaní. No a pokiaľ ste tu noví a ešte ste nám nedali odber, pretože veľa z vás pozerá tieto videá, ale nie je prihlásený na odber, tak môžete urobiť vpravo dole pod videom a keď kliknete aj na zvonček, tak budete dostávať upozornenia o každom novom publikovanom videi na tomto YouTube kanáli. Majte sa pekne.